Príjemný deň, priatelia. Dnešná relácia bude športová. Predstavíme vám dva super rýchle športy od Audi s rozdielným pohonom 4x4. Čo bude lepšie? Menšie a ľahšie Audi S3, ktoré má pseudo quattro, alebo RS7 s klasickým quattrom a so športovým zadným diferenciálom? Ako si tak raz večer stojím na križovatke, spoza môjho chrbta sa ozve strašidelný rachot, streľba z výfuku, no proste strach. Pozriem do spätného zrkadla, ale tam nič výnimočné. Pohľad na obyčajnú Audi A3. Lenže tam nebola obyčajná A3, ale S3, najsilnejšia verzia modelového radu A3. V dnešnej dobe sa stalo pravidlom, že športové auta už nie sú také muskulatívne, nedávajú svojim vzhľadom najavo silu, ktorú majú pod prednou kapotou. Rovnako aj S3. Svoju silu a svoj potenciál skrýla do manažerskej elegancie. Od klasickej A3 sa S3 odlišuje hlavne čiernou lakovanou maskou chladiča, ktorá je krásne vzdušná. Tiež tieto otvory po bokoch nárazníka sú priehľadné, to preto, aby motor a všetky komponenty, ktoré potrebujú vzduch na chladenie, mali čo najlepší prívod vzduchu dovnútra. Máme tu plne LED predné svetla. Mimochodom, všimli ste si, že Audi ich dostalo až po Seate Leon? Je to tým, že chlapci zo Seatu plne LEDkové predné svetla vyvíjali na vlastnú päsť a s farbou vyšli von, až keď šéfovia koncernu schvaľovali finálny produkt. A bolo im blbé to rušiť. Máme tu tiež o 15 mm znížené športové pruženie, v našom prípade s príplatkovými tlmičmi Magnetic Ride, nastaviteľnými v troch režimoch. Sú tu tiež rozšírené prahy, no a obuté máme príplatkové 19-palcové kolesa. Model S3 si môžete objednať so všetkými tromi verziami karosérie, čiže ako hatchback, cabrio alebo moju najobľúbenejšiu verziu sedan. Prečo mám sedan rád? Pretože je to výborne vyvážené auto. Tento typ karosérie A3 dodáva vyššiu torznú tuhosť. Naozaj cítite, že toto auto je o niečo lepšie vyvážené ako hatchback. Viac sa mi po jazdnej stránke páči, viac mi sedí. No a teraz si ideme vyskúšať, ako S3 v reáli funguje. Sme na jednej z trati pretekov automobilov do vrchu. Máme tu rovnakú techniku, akú využíva Golf R, teda pod prednou kapotou preplňovaný 2-liter. Tu sa volá TFSI, ale v zásade je to rovnaké TSIčko ako v Golfe s výkonom 221 kW, 300 konských síl, krútiaci moment nádherných 380 Nm. Tento motor, opäť musím opakovať, že je úžasne ostrý, fantasticky ťahá, elasticky je, ide zo spodu až hore, v podstate nemá slabé miesto, šialene ťahá v celom spektre otáčok. Ako sme tu točili dnes prejazdy, tak z toľkého preťaženia, z toľkých gečok mi až z vlastnej jazdy došlo zle, to sa mi už dávno nestalo. To je tiež dôkaz toho, že toto auto má šialenú silu. Papierovo zrýchluje o niečo slabšie ako Golf R. Asi je to tým, že sme o niečo ťažší. Máme tu úžasne strmé riadenie. Mám fantastický kontakt s prednou nápravou. To riadenie je tuhé. Vyslovene musíte bojovať s autom. Chce to až fyzickú silu zvládať toto auto v zákrutách. Od jednej krajnej polohy po druhú máme len dve otáčky. Náš testovací kus je vybavený dvojspojkou automatickou prevodovkou S-tronic. No, to je prvá vec, ktorú by som z tohto auta vyhodil. V minulosti som skúšal S3 Senna s manuálom.
ktorá má v prvom rade nádhernú hlavicu radiacej páky, tu by som nevymenil za nič. No ale samotná prevodovka, ja tvrdím, že DSG-čky do benzínových aut a do športových aut s tou lacnejšou verziou softveru, ako máme tu, jednoducho nepatria. V takomto silnom aute prevodovka nemá čo radiť za vás a presne tu je tá slabšia, lacnejšia verzia tohto softveru a veľmi mi to vadí. Ja viem, že ľudia majú radi pohodlie a strašne sa im páči, ako to odplúva do výfuku pri preradení hore, ale nestojí to za to, okoľko vám to pokazí radosť jazdy s týmto autom. Ak Audi S3, tak určite s manuálom. No a čo sa týka pohonu 4x4, máme tu rovnaký systém ako v Golfe, čiže s medzinápravou spojkou Haldex. V týchto ostrých zákrutách pri naozaj veľmi dynamickom tempe sa to auto správa vyslovene ako prednohrabka, ako nedotáčavá prednohrabka. Asi by som prijal, keby toto bola čistá predokolka. Toto auto je stále viac nedotáčavé, ako má ten systém pohonu 4x4 občas svetlé chvíľky, že naozaj niekedy má ten zadok na veľmi klskom povrchu alebo prašnom dotlačiť do tej zákruty, lepšie mi pomôže zahnúť, ale vo väčšine prípadov je v zákrutách auto viac nedotáčavé, aj keď cíti tú oporu všetkých štyroch kolies. To sa bavíme už vyslovene o extréme. Celkovo Audi S3 veľmi ostré, veľmi rýchle. Musím povedať, že na bežných cestách, kľukatých a tak ďalej, výborne sedí, výborne sa ovláda. Aj keď tu máme 19 palcové kolesa, tak v režime komfort s nastaviteľnými tlmičmi sa dá prežiť aj na bratislavských cestách. Tá jazda je naozaj konzumovateľná a keď to prepnete do režimu sport, tak nemusíte sa báť, alebo teda môžete s týmto autom vyslovene skočiť aj na okruh. Pri tom, ako je toto auto rýchle, ak vie byť dynamické, tak neviem si predstaviť, čo viac ešte môže ponúknuť model RS. Zvlášť, ak bude mať rovnaký systém pohonu 4x4. Nechajme sa prekvapiť, som zvedavý, že či okrem vyššieho výkonu ponúkne niečo viac, ponúkne niečo v prospech agility jazdy. Na tejto úrovni S3 mi úplne stačí, podľa mňa. Pri tomto, čo toto auto dokáže, nepotrebujete viac na bežné každodenné jazdenie a občasné vybláznenie sa. Žiaľ, nie je quattro ako quattro, ale aj tak by som si nechal povedať. Na také každodenné používanie Audi S3 naozaj skvelé auto. Teraz tu však máme úplne iný športový automobil. Praktickejší a s veľkým kufrom. Nakoniec posúďte sami. Aj keď mám pocit, že v poslednom čase vám ukazujeme nejako príliš veľa škodoviek, my za to nemôžeme. Oni jednoducho teraz obmieniajú všetok ten svoj dizajnový jazyk a potrebujú to samozrejme ukázať aj verejnosti, ale tentokrát prídeme k takému príjemnejšiemu času, pretože sme dostali do rúk Octavio RS. To, že to je kombík, mi vôbec nevadí, práve naopak mám pocit, že Octavia je v tej kombi verzii dokonca krajšia a hlavne toto je benzínová RS, čiže žiadna RS s naftou. Aj keď ide o pomerne veľké auto, samozrejme RS-u, som rád, že výrobca sa nepriklonil k tomu riešeniu, ktoré preferujú niektoré iné nemecké firmy, napríklad ponúknem až 21 palcové kolesa v aute takéto triede, čo mi príde naozaj nezmyselné. Tu sú 18-ky dokonca v dobrom rozmere, 225-40, čo je v celku bežný rozmer a tým pádom ani tie gumy na to nie sú nejaké šialené drahé. Dizajnovo mi prídu v celku vydarené. Jedna vec, na ktorú chcem upozorniť, je to, že samozrejme preto som aj pri zadnom kolese, lebo majú dosť veľký vplyv na sedenie na zadnom sedadle. Nesúvisí to vôbec s týmto priestorom, ktorý je vzadu viac ako bohatý naozaj na kolena, na hlavu.
sedí sa tu pomerne dobre, krátky sedák, to je taká klasika, ale súvisí to s tým, ako sa budete cítiť za jazdy, pretože a neplatí to iba pre Octaviu RS, ja som strávil v Octavii kombi na zadných sedadlách asi 40 km, v tomto aute o niečo menej, ale musím povedať, že ani sa mi ten zážitok nechce opakovať. Tá jazda vzadu je podľa mňa naozaj nepríjemná. Jednak po tej hlukovej stránke mám pocit, že naozaj v týchto autách sa šetrí na tom odhlučnení a niektoré rany, ktoré toto auto dokáže preniesť donútra, sú podľa mňa že na zamyslenie. A druhá stránka veci je to, že je to tvrdé a naozaj nepohodlné. 162 kW, čo je 220 koní pri 4500 otáčkach a hlavne ten krútiaci moment 350 Nm už od 1500 otáčok. To je taký dôvod aj zabudnúť na naftové agregáty, pretože dvojlitrové TDIčko v Octavii RS má 380 Nm, ale pri 1750 otáčok naozaj ten rozdiel už je úplne zanedbateľný. Kombinovaná spotreba, ktorú udáva výrobca, je 6,2 litra na 100 km. V meste to je 7,7 a mimo mesta dokonca 5,3 litra na 100 km. No, uvidíme. Tomu dizajnu som sa zbytočne zvonku nevenoval, pretože to auto v podstate až na ten predný a zadný nárazník vyzerá pomerne sériovo. Trošku problém mám viac s interiérom, pretože naozaj, keby som tu nemal na volante RS, tak si myslím, že sedím v obyčajné Octavii. Chýba mi tu viac takých detailov, no a tie sedadlá, dobre, tie sú športové, to sedenie tu je veľmi príjemné, akurát, že nastúpil som do tohto auta a hneď som si všimol, že to je nejaká kopia sedadiel z Audi modelov RS, čo si myslím, že je... Nie je to zlé na pohľad, ale keď sa človek bližšie pozrie na tie sedadlá, na tú látku, to prešitie, ten vzor, vyzerá to ako taká lacná náhrada z Poľska. Nehnevajte sa na mňa. Pokračujeme výkladnou skriňou športovej rodiny Audi. Čo sa stane, ak S3-ku nahradíte niečím, čo je o 500 kg ťažšie, ale má o 160 koní viac a navyše disponuje najlepšou koncernovou technikou. Hovoríme o Audi RS 7. Prešlo niekoľko dní a vraciame sa na pôvodné miesto činu s autom tej istej značky. Tentokrát ale ideme testovať najostrejší, najdivokejší model z ponuky športovej rodiny Audi RS 7. Náš testovací kúsok je v plnej športovej výbave so všetkým, čo si k tomuto autu môžete priobjednať. Je tu športový výfuk s dvomi výstupmi, máme tu príplatkový balík Dynamic Plus, ktorý pozostáva z karbon keramických brzd, športový zadný diferenciál, máme tu dynamické riadenie, športový podvozok RS-ový, máme tu kompletne LED-kové predné svetlá a tiež maximálnu rýchlosť odblokovanú na 305 km za hodinu. Najviac ma fascinuje pohľad do 21-palcových kolies, ktoré sú kompletne vyplnené brzdovým kotúčom. S týmto diskom by ste sa mohli zúčastniť olympijskej disciplíny v hode do diaľky. Priatelia, a teraz, kto máte kvalitnú aparatúru doma, pustite si ju naplné, pretože začína koncert pre Audi RS 7. Zbytočne si budete priplácať za špičkovú audiosústavu Bang & Olufsen, pretože počúvať budete chcieť toto. Kto by si nepamätal z Audi RS Tour, ktorú sme priniesli koncom uplynulého roka, tak aspoň v krátkosti základné parametre. Pod prednou kapotou máme dvomi turbami Twin Scroll preplňovaný 8 válec s výkonom 412 kW 560 konských síl. S touto strojovňou dvojtonové Audi RS 7 akceleruje z 0 na 100 len za 3,9 sekundy. Podobne ako v S3, tu si môžeme kompletne vypnúť ESP. V malom Audi nám to veľmi nepomohlo.
Uvidíme, či nám to pomôže tu. Takže poďme na to. Kokšo, toto je masaker, toto je palba. To je strašné, akože čakal som hocičo, ale pravdu povedať, jazdíme tu už 2 hodiny, ale toto som si na prvýkrát ostro vyskúšal až teraz. Prvý dôležitý poznatok v porovnaní s S3-kou mám v rukách o 490 kg viac, tak menej bojujem s autom, mám pocit menšej dramatickosti. Proste auto ide rýchlo, ale krásne plynulo, ľahko sa ovláda, je naozaj príjemne agilné. Quattro je proste Quattro a so športovým zadným diferenciálom. Normálne si krásne tu na odhodil zadok, to je proste paráda. Držím v rukách šialené 2 tony, ešte šialenejších 560 koní, ale to auto chodí jak hatchback po týchto zákrutách, to je skutočné. Jedine pri dobrzďovaní si treba dávať pozor na tú hmotnosť, ale ináč akože krása. A samozrejme, pri tom dobrzďovaní máme tú výhodu, že sa opierame do keramiky, teda karbon-keramické brzdy, ktoré stoja, myslím, že nejakých 3000 eur v príplatku, ale bez nich toto auto nekupujte. Ja by som ho bez nich teda naozaj nechcel. Poriadny výkon, poriadna váha, potrebuje poriadne brzdy. No, musím povedať, že toto bolo super, ako toto sa mi páčilo, oveľa viac ako v S3-ke. Naozaj RS7 je král športovej rodine Audi, aj keď je to ťažký mastodont. Tá technika, ktorá tu je, potláča všetky negatíva vysokej hmotnosti. Auto krásne zahýna, krásne sa snaží zadkom natáčať ten predok do zákruty a rýchlo, intenzívne prenášať výkon na cestu a bez nejakej dramatickosti. Samozrejme, zohráva tú úlohu aj to, že to auto samotné maskuje rýchlosť, maskuje tú reálnu dynamiku, ale mám zážitok. Čo S3 potrebuje, podľa mňa klasický pohon Quattro a športový diferenciál. Ideálne, krásne, dokonalé auto by bolo karoséria Audi S3, pohon Quattro so športovým diferenciálom a prevodovka s týmto softverom. Máme tu ináč 8 stupňov automatickú prevodovku, je to klasický automat, nie je to dvojspojka, s výborne rýchlým softverom a v prvom rade nepreradí za vás, drží to po obmedzovač. Jak sme točili a v niektorých zákrutách na obraze budete počuť a vidieť také sekanie, vyslovene tam počuť a vidieť, že prevodovka drží ten kvalt v otáčkach a čaká, kým nepreradím, to je to sekanie. Niekedy som prišiel po obmedzovač strašne skoro, že som až zabudol preradiť, stalo sa mi to niekoľkokrát. To je tiež dôkaz, že neskutočne rýchlo naberá toto auto dynamiku, rýchlosť. Máme dojazdené, no toto je úplne iná káva ako Audi S3. Samozrejme aj za inú cenu, v cene tohto auta by ste mali také 3 S3-ky alebo pekný rodinný domček. Ja som svoje k RS7 povedal, ale počas nakrúcania sme tu stretli nášho diváka, fanúšika Lukyho, ktorého som aj trochu previezol. Ahojte. Takže tvoje hodnotenie RS7. Moje hodnotenie je zásadne len kladné. Auto je vynikajúce, famozné. Má neskutočný výkon. Prvotný moment posadenia sa na sedadlo spolujazdca bolo pre mňa ako facka do tváre. Doslovne ako facka. Bola to ako cesta priestorom, obrovsko rýchla. Ale potom si zvykol. A časom,
časom to auto dávalo také pocity, že človek bol stále istejší a istejší a už si to potom len užíval. Bolo to fakt veľmi dobré. Ja nemám čo dodať. A ešte pred záverom, priatelia, tu máme druhý diel oktávky RS Kombi. Ja sa s vami lúčim, ale v tom nasledujúcom motoringu absolvujete s nami prvú jazdu vo Volkswagene Golf Sportsvan. Tak sa majte pekne, užívajte si leto, vidíme sa o týždeň. Taký prvý pocit, ktorý som mal z tohto auta po rozbehnutí sa, je okamžite hlavne ten motor, pretože naozaj nesnažím sa, chodím plynulo po meste. Človek má veľmi dobrý pocit z tej odozvy. Naozaj ten veľký krúťací moment sa tu odráža. V podstate môžete mať 1000 otáčok, 1100, nenúti vás to podraďovať, pretože to auto, keď nepotrebujete nejako brutálne akcelerovať, dokáže zrýchliť veľmi príjemne. Ďalšia stránka veci, ktorú si človek okamžite uvedomí, keď jazdí po dobrých cestách, to auto je veľmi príjemné. Aj vzhľadom na to, ako máme kolesa, si myslím, že tá jazda je po dobrom povrchu naozaj excelentná. Keď sa už človek ale dostane naozaj na tie zlé cesty, tak je to nepríjemné už aj pre toho vodiča. Hlavne podľa mňa tá zvuková stránka, pretože je mi jasné, že tie tlmiče sú na to dimenzované, aby zvládli všetko. Však samozrejme je to české auto a teda dobre vedia, aké majú oni cesty, aj my. Dostávame sa už mimo mesta, teda čas, kedy môžeme mierne zvýšiť našu rýchlosť. Naozaj úprimne nevidím jediný dôvod, prečo by som si mal kupovať naftovú Octaviu RS. Pretože toto auto zrýchluje fantasticky. Ten zvukový prejav toho benzínového agregátu je naozaj veľmi príjemný. Motor absolútne nepočujem. Jediné, čo vnímam je, idem 86. Začína tu dosť cítiť aerodynamický hluk. Reálna spotreba tohto auta je veľmi závislá od toho, ako budete samozrejme jazdiť. Moja priemerná spotreba skončila pri natáčaní v meste. Jazde v meste sa pohybovala zhruba od 8,5 litra ku nejakým 9, 9,5. Ale hlavne, keď som sa čo len trošku snažil, veľmi rýchlo som si uvedel tú priemerku zhodiť a dokonca aj po absolvovaní nejakých diaľničných úsekov, zhruba 400 kilometrových, musím skonštatovať, že tá priemerná spotreba 7,5 litra, ktorá mi vyšla vo finále, je naozaj dobrá hodnota. Toto je jedno zaujímavé, pekné a pomerne aj schopné auto. Pokiaľ človek naozaj má rád takéto rýchlejšie zväzenie alebo má v krvi aspoň trochu benzínu, myslím si, že toto auto ho celkom nadchne. Ono, tie okolnosti vás občas totiž prinútia predať ten svoj športiak a kúpiť si niečo také rozumnejšie alebo dajme tomu rodinnejšie. Najväčší dojem na mňa urobil tento benzínový agregát, pretože nielenže auto dáva dobre dynamické schopnosti, ale na druhú stranu aj tak rozumne úsporný a nezruňuje vašu peňaženku. Čo mi trošku vadilo je tá tichosť, ktorú by som v aute s takým odznačikom RS nečakal. Chválim ešte aj posed v tých predných sedadlách, nech už teda vyzerajú akokoľvek a určite to auto má čo ponúknuť. Naschvál som sa nevenoval batožinovému priestoru, pretože o tom už viete asi všetko, pokiaľ sledujete našu reláciu, ale pre mňa stále tak trošku platí to, čo už som hovoril o druhej generácie. RS je skôr výbava ako nejaké brutálne jazdné zážitky.